Muž volá vystrašený na políciu. Prosím vás, stratila sa mi žena. Išla len do obchodu a stále sa nevracia. Policajt hovorí, ako dlho je preč, muž? Tak ja neviem, asi tak 2 dni. No, dobre, upokojte sa. Aká stará je vaša pani? No, tak to ja, no, neviem presne, no, čo ja viem, nejakých 32, 35. Dobre, aká je vysoká? No, tak neviem presne, koľko meria, no, tak je menšia odo mňa. No a farba očí? Oči, tak ja neviem presne, no, také má, modré, nie, počkajte, zelené, nie, také dohnieda trochu, má vlasy približne, áno, a tie vlasy, čo spomínate? No, tak to je rôzne, viete, ona to stále mení, no, dobre, ale keď odchádzala, aké mala vlasy? Bože, čo sú to za otázky? No, veď hovorím, že to furt mení, kto si to má pamätať? A prosím vás, išla pešo, alebo išla autom, alebo MHD, autom išla. Autom EŠPZ AAA 1229 BL, tmavomodré Audi Quattro A8, strešné okno s kovovým rámom, 18-palcové disky, pneumatiky Pirelli, obsah motora 3 litre V6, výkon 333 koní, 8-stupňová automatická prevodovka Tiptronic s možnosťou manuálneho radenia. LED svetlá pre všetky polohy, jemnúčky škrabanec na ľavom prednom nárazníku. V dĺžke 3 cm, taká drobná odreninka o veľkosti 0,5 x 1 cm na prednom disku a drobná stopa od kamienka na prednom skle, tesne nad ľavým stieračom, 12 cm od okraja. A ešte taká škvrnka od kečupu v priemeroch 4 až 5 cm. Na zadnom sedadle manželka išla cez víkend s deťmi do Becháča. Prosím vás, utíšte sa, buďte chlap, my to vaše auto určite nájdeme.